Priatelia, ahojte, všetky vás zdravím. Vítam vás pri novom teste mašín od firmy Chemical Works, ktoré boli predstavené ešte minulý rok. Chalani stihli medzi sviatkami, som tam videl nejaké videjko, ako to predstavovali. Tie mašinky fakt vyzerali veľmi dobre. Ja osobne som bol veľmi zvedavý a mňa najviac zaujala, alebo teda najviac som si chcel vyskúšať tú 21. Ja ju už tu mám, som to veľmi rád. V minulých videách sme si ukázali všetky tieto zvyšné 3. Je to DA9 Pro, DA9 Pro Max, DA15 Pro a teraz sa pozrieme na tú najväčšiu z nich a je to DA21 Pro. Čiže príde vám to v takejto peknej škatulke a pozrieme sa na obsah balenia. Samozrejme ako pri Chemical Works, pri každej jednej mašinke vám to príde v takejto perfektnej taštičke, ktorá vám uľahčuje poprípade nejaké skladovanie. Viete si to takto pekne odložiť do taštičky a máte to také potom uhľadnejšie. Čiže vo vnútri sa nachádza nejaký návod. Tak. Je tu návod, sú tu náhradné uhlíky, je tu imbusový kľúč na výmenu unášača. Nachádza sa tu samotná leštička DA21 Pro, vyzerá fakt super, tá radička. Ďalej sa tu nachádza káblik, zase opäť vysvetlím, je to takto oddelenie od mašinky a myslím si, že to by malo byť asi všetko. Nie je to ani menší kotúčik a takže v balení sa nachádza ani menší kotúčik, toto je priemer 150 a nenachádza sa v balení napríklad ani to madlo, také, ktoré poznáme, ktoré sa vlastne cenka montuje do týchto dvoch strán. Čo za mňa je super, že nechodí s tým mašinom, pretože ja si myslím, že to málo kto používa, až to vôbec niekto používa. Ja to určite nepoužívam, nikdy som to nepoužíval, ani to nebudem používať, pretože je to také nepraktické. Čiže uhlíky, návod, imbusák, kábel a samotná mašinka. Hej? Čiže takto nejako vyzerá mašinka. Ideme si popísať jednotlivé diely. Samozrejme progresívna spúšť, ktorú majú všetky, okrem obyčajnej tejto klasické DA9 Pro. Tam je tá spúšť taká, že kvázi vypnem, zapnem, hej, štart, stop, nič viac. Tu je to vlastne systém, že aj keď mám prvý prevodový stupeň, zatlačím trošičku tú spúšť, tak hneď začína mašina reagovať, začína sa mne točiť. Hej. V prípade, že sa rozbieham, stláčam a vždy sa to rozbehne po ten maximálny stupeň, ktorý tu mám navolený. Keď sme už tu, regulácia otáčok v tejto vrchnej strane, čo je za mňa perfekt, super. Zase opäť jediné, čo mi vadí pri tejto 21, teda DA9 Pro, že tá vlastne tá regulácia v tejto spodnej časti, čo je trošku také nekomfortné pri leštení, ale myslím si, že konštrukcia tej lečičky to ani moc neumožňuje inde to dať teoreticky, čiže nemám to za zlé výrobcovi. Opäť, mašinka je celá takto plastová, tie sivé časti sú plast a tieto čierne vlastne časti, ktoré sú tu, sú, by som povedal, taktiež plastové, akurát je na nich taká gumová úprava, ktorá spôsobuje to, že to pôsobí tak protišmykovo, hej. Opäť, fakt super, perfektná vec je to, že ten grip pokračuje až sem, hej. Čiže niektorí toto poznajú, tie mašinky držia nejako takto a je to fakt dobré v tom, že to zabraňuje takému nejakému klzaniu, čiže za to ja toto uznávam, že to tu je. Je to super už keď sme pri tej hlave. Hej. Žltý pásik, ktorý tu je svetlo. Nie je to inšpekčné svetlo, hej. Výrobca si myslím, že išiel s takou myšlienkou do toho, že vám to vlastne má ukázať, kde ste už s leštičkou boli a kde ešte nie. Hej. V prípade, že robíte nejakých takých horších svetelných podmienkach, po prípade sa vám to odráža a tak ďalej, tak vám sa to môže zdať, že ste tam už boli a možno, že tam už neboli a vlastne toto svetlo vám umožní to, že v prípade, že s ňou pracujete, tak vám to kvázi nasvieti tú danú časť a vy viete, že kde ste s tou mašinkou boli a kde ste s tou mašinkou neboli. Fakt nie je to inšpekčné svetlo, netreba to tak brať, netreba sa toho chytať. Inšpekčné svetlá sú všetky svetlá, ktoré sú bodové.
Toto len ako taký pomocník. Samozrejme, v tejto spodnej časti, tak to vám to ukážem, sa nachádza takýto mikrospínač, kde si to svetielko môžete po prípade vypnúť, po prípade zapnúť, v prípade potreby. Ako som už spomínal, 150 mm unášač, čo za mňa, ja čo 150 mm unášač moc až tak nepoužívam, vyslovene používam len na rotačke, keď robím nejaké veľké časti, čiže ten 150 mm unášač je podľa mňa dosť veľký. Ideál by bolo, keby tam bol balení aj 125, bohužiaľ nie je, ale viem, že časom sa bude dať dokúpiť. Mal som také info, alebo mám také info, že bude možné ho vymeniť za 125. A to ja určite urobím, lebo väčšinou, čo mám kotúče do excentrov, tak sú vlastne zips je 125 a výsledná plocha kotúča je 150, keďže sú tie kotúče také konusové. Čiže v zásade vždy pracujem s kotúčom v priemere 150, ale ten suchý zips je vždy 125. Všetky rečičky mám vlastne tak nastavené, ako na dotačku mám 150. Hej. Čiže mašinka určená hlavne na veľkú korekciu na veľké plochy. V prípade, že ti leží kapota, strecha, boky dverí a tak ďalej, je toto fakt perfektný pomocník. Ja osobne som 20 jednotky nepoužíval, alebo teda používal veľmi málo, pretože všetci dobre vieme, že 20 jednotkové kmity dosť tie kotúče ničia. Ja som radšej používal rotačku, ale rotačka je taká, že s ňou nevie každý robiť, je to dosť taká náročná mašina, treba s ňou vedieť určite robiť. Čiže teraz 20 mám, takže sa k nej opäť vrátim a budem s ňou skúšať robiť a uvidím, že ako to vlastne je. Či to vlastne fakt stále tak ničí kotúče, alebo sa tam niečo zmenilo po prípade. No, budeme to sledovať. Čiže, ako som už spomínal, mašinka plastová, regulácia z vrchu, progresívna spúšť, tlačítko aretácie na tejto strane. Tu. Svetielko, kotúčik, madlo a posledná vec je odnímateľný kábel. V každom videu som to spomínal a spomeniem to znova. Opäť, mnohokrát sa to stáva, chalani, čo leštia, čo majú dielne, vedia, keď sa používa najmä tomu 5-6 leštičiek, keď si na aute dvaja, traja. Väčšinou to je tak, že sa používa minimálne 5 leštičiek, keď ste dvaja. Po prípade, keď ste traja, tak ten počet je väčší a každá jedna leštička má kábel. Čiže keď ste tam, dajme tomu dvaja, napríklad, máte tam 5 mašín, je tam 5 káblov, po prípade tam máte nejaký vysávač, máte nejaký fukár, máte tam 7-8 káblov, všetko sa vám to pletie skrz na skrz a potom je z toho chaos a zbytočné nervy. Ale keď máte tento odnímateľný kábel, tak máte jeden kábel, takže keď ste dvaja, máte 2 káble a môžete spokojne používať 5 alebo 4 mašinky, ktoré vlastne viete pekne toto odpojiť. Mašinku si odložíte, zoberiete druhú mašinku, prehodíte kábel a fungujete ďalej. Ďalšia vec je, že tie káble sú všetky medzi sebou kompatibilné. Čiže či už si kúpite DA15 Pro, DA21 Pro, DA9 Pro, DA9 Pro Max, po prípade si kúpite fukárik a pevne verím, že ostatné všetky mašiny z zariadenia, ktoré budú do siete, verím, že Chemical Works bude robiť tak, že budú kompatibilné. Hej? Že určite nezmenia tú peticu, že by vám to potom nesedelo. Čiže napríklad kúpite si 2 mašinky, kúpite si fuka, máte 3 káble, ktoré vám určite tie mašinky prežijú, pretože ten kábel je konštruovaný dosť dobre. Je tu vlastne táto časť, ktorá je takto posilená, kde by sa ten kábel teoreticky nemal tak ľahko zlomiť. Samozrejme, možno je všetko, aj kábel je len proste materiál, ktorý sa dá zlomiť. Keď sa to zlomí, treba zobrať kábel z druhej mašinky a fungovať ďalej. Predpokladám, že táto koncovka nebude tak ľahko opraviteľná, čiže keď sa vám ten kábel zlomí, pravdepodobne ho môžete bohužiaľ šmariť do koša, po prípade si strihnúť tú koncovku, nechať tento zvyšok a použiť to na niečo iné do budúcna. Čiže to je taká maličká nevýhoda toho, že keď sa to už zlomí, tak to bude pravdepodobne pase. OK. Čiže výhoda tých káblov je ďalšia vec, skladovanie. Tie mašinky si môžete pekne takto poukladať do stojanov bez tých káblov. Kábel si môžete odložiť niekam vedľa a máte vlastne vystarané, máte to pekné, čisté, úhľadné a tak ďalej. Nemusíte sa potom s tým ďalej trápiť, že kam tie káble stáčať. Opäť ďalšia vec je, ten kábel vlastne takto zasuniete, on to cvakne
ste mohli počuť. A ten kábel perfektne tú mašinu drží. Je to vlastne najväčšia mašina z nich, teoreticky najťažšia a nemusíte sa báť. Ja to za ten kábel držím a tá mašina, ten kábel odtiaľ nevypadne. Čiže ako to vyberať, ako som spomínal, tu v tejto spodnej časti je takýto gombík, ktorý zatlačíte, kábel takto odstránite, dáte ho preč a môžete pokojne položiť, alebo teda použiť na druhú mašinu. Opäť, čo sa týka toho ešte dizajnu, čo som zabudol, je tak dosť, by som povedal, dosť to pripomína takého toho najväčšieho výrobcu leštičiek, nebudem ho tu spomínať. Je to dosť také podobné, ale nie je to kopír, hej, vyslovene. Ja som to spomínal aj v predošlých videách, spomeniem to aj teraz. Chemical Works je značka, ktorá si dala mašinky urobiť sami, hej, urobili si vlastne dizajn a tak ďalej a tak ďalej. Čiže nemôže sa vám stať, aspoň momentálne nemám o tom žiadne informácie, že by ste vedeli kúpiť nejakú inú značku a vlastne kúpite túto istú mašinku s jediným rozdielom tej nálepky, hej. Momentálne o tom neviem, že by sa toto dialo. Čiže za toto cením Chemical Works, že si dali takú námahu, že ten dizajn urobili, nešli to takou najlacnejšou cestou, ktorou ide väčšina výrobcov v takých tých lacnejších mašín, že si kvázi dajú vyrobiť nejakú mašinku, urobia tam vlastne rebrand, prelepia seba nálepky a vlastne vy si kúpite jednu mašinu a o pár dní, týždňov zistíte, že sa dá kúpiť aj taká istá mašina inej značky a je to vlastne úplne identická mašina, hej. Čiže momentálne dnešnému dňu neviem o tom, že by sa dala takáto mašinka kúpiť s inakším označením, alebo teda pod inakšou značkou, čo je fakt veľmi dobrá vec. Za to ich fakt naozaj ja uznávam. Som za to rád, že išli takouto cestou. Čiže zoberieme si kotúčik, pôjdeme k autu a vyskúšame si teda nejakú prácu s ňou. Samozrejme, nebude dôležité, aká korekcia tam vznikne, čo sa tam bude diať. Ide o to ukázať vám, ako tá mašinka pracuje, aká je hlučná, ako sa s ňou robí, aké vibrácie má, akú má ergonómiu a tak ďalej. Čiže toto si ukážeme a potom sa vrátime opäť sem a povieme si nejaké plusy, minusy, ktoré mne vyslovene vadia, ktoré mne nevadia a môžeme to poprípade porovnať aj s nejakými inými leštičkami. Čiže priatelia, poďme leštiť. Môžeme si to vyskúšať. U mňa bol problém, nenašiel som teda 150-kový rezný kotúč, keďže fakt ich používam málo, ale zobral som si taký, by som povedal, finišovací, ale použijem pastu hrubú, kde si vlastne ukážeme, ako to pracuje. Fakt nebude dôležité, aká korekcia tam bude, ale ide o to vlastne ukázať vám, ako tá mašinka pracuje a hlavne vám chcem ukázať tú progresívnu spúšť, že je fakt veľmi dobrá a veľmi citlivá. Čiže pri stlačení trošku tá mašinka už začína rotovať, hej. Čiže budem to dávkovať teraz. Na prvom prevodovom stupni rýchlosť meniť nebudem a budem to vlastne teraz dávkovať len tou spúšťou, čiže si tú pastu rozťahám, potom si to stopnem na chvíľočku a ukážem vám, ako sa to rozbieha napríklad pri takej 5-ke, 6-ke len čisto tou spúšťou, hej. Čiže teraz je tam len jednotka. Takže takto nejako sa rozbieha teda ten prvý prevodový stupeň a teraz si tam napríklad nakrútim, dajme tomu aj 6 a začnem to rozbiehať len čisto tou spúšťou, odlečím ten diel a potom si vlastne ukážeme, že čo tu nakoniec vzniklo. Pravdepodobne tam tá korekcia nebude taká, lebo je to finišovací kotúč, ale budíš, poďme skúšať. Čiže 6. prevodový stupeň a začínam pridávať.
doleštené. Opäť, tá mašinka je veľmi dobre vyvážená. V prípade, že tam pridáte naozaj že poriadne otáčky, tak to prestane triasť. Samozrejme, na tých prvých rýchlostiach je to trošku také utrasené, ale to je, myslím si, že každá jedna mašinka. Čiže takto si to zotrieme a ukážeme si teda, čo tu vzniklo. No, napriek tomu, že to bol stredný kotúč, tak napriek tomu to vyzerá celkom, stredom, to je úplne že finišovací, napriek tomu to vyzerá byť celkom fajn. Ja sa to stiahne takto dole. Dám dole aj túto pásku a ukážeme si, pozrieme si strich a ukážeme si, že ako to vlastne vyzerá, ale vyzerá to veľmi dobre. Fakt naozaj, na tú mašinu som zatlačil, čo nie je vlastne štandard, tako tlačiť na leštičku, ale budiš, zatlačil som. A chcel som vlastne vyskúšať, či je, alebo teda má tendenciu spomaliť v tom rotovaní v prípade toho prítlaku, ale nie. Tá mašinka aj pri tom väčšom prítlaku stále rotuje. Čiže, dobre. OK, urobíme si strih a pozrieme sa na to. Takže, takto nejako to vyzerá. Tuto je pred, alebo časť, ktorá leštená nebola. Hej, či to bude takto lepšie vidieť. Hej. A tu je to odleštené, čiže naozaj to vyzerá veľmi dobre, napriek tomu, že tam bol ten finišovací kotúč, ale môžem povedať, alebo teda musím povedať, tá kapota zničená nie je, sú to iba také fakt povrchové škrabančeky, čiže za mňa fakt krása. Takže, máme doleštené, vyskúšané. Aj keď som tam mal teda ten kotúč finišovací, tak tá korekcia tam bola veľmi dobrá, ale nie je to dôležité. Také moje dojmy. Prvé, určite veľmi dobrá progresívna spúšť. Krásne, jemne sa dá okovať, čiže fakt to stačí jemne zatlačiť a mašinka už, ako ste mohli vidieť, začína pracovať, začína sa točiť. Čiže výhoda je toho, že si to môžete napríklad nastaviť na nejakú, dajme tomu 5 a pekne ten rozjazd si korigovať vlastne tou spúšťou. Za mňa veľmi dobrá vec. Taktiež mašinka je veľmi, ale fakt veľmi dobre vyvážená. Ako som spomínal, v tých prvých rýchlostiach to môže byť trošku také nestabilné, také nervózne, ale ako náhle tam buchnete 5-6, tak tá mašinka sa stabilizuje a robí presne to, čo má. Aj napriek tomu, že ten kmit je až 21 mm, napriek tomu to je fakt veľmi dobre stabilné, vyvážené, čiže za mňa super. Čo sa týka toho LED pásiku, spomínal som to aj v predošlých videách, spomínam to znova. Dielne, alebo teda štúdia, ktoré majú tie dielne veľmi dobre nasvietené, tam to svetlo doslova nie je ani zbadať. Čiže keď som si to zapol, vypol, ja som to nejako neregistroval na tej ploche, či sa tam niečo rozsvietilo, alebo nie. Skôr by som to povedal, že je to dobré pre ľudí, ktorí si auto leštia raz, dvakrát do roka, na jar, na jeseň, hej, že si to trošku tak dávajú dokopy a majú nejakú dielňu, kde nemajú nejaké perfektné svetla, majú tam jedno svetlo a robia si to v garáži, tak v tom prípade to dáva zmysel, hej, že keď to zapnú, použijú to, tak im to pekne tam svieti, vedia aj kde boli, kde neboli, ale určite mi dajú za pravdu chalani, keď to budú testovať v nejakých takých väčších garážach, kde majú tie dielne veľmi dobre nasvietenie, tak tam to nejaký zmysel nedáva, alebo ja som to tam úplne nevidel, čiže je to také, že nie je to nejako extra vidieť, hej, čiže fakt tá cieľka tých ľudí je hobíci, ktorí si robia niekde doma auto, v takých horších svetelných podmienkach, tak im toto môže pomôcť, hej. Samozrejme, to svetlo sa zapína len v prípade, že spustíte spúšť, čiže nie je to také, že si to tam do zásuvky, zapnem, vypnem a ide, hej, čiže on to reaguje vlastne na tú spúšť, čiže toľko asi k tomu. Čo sa týka takého napríklad porovnania, tak ja by som to určite neporovnával napríklad s konkurenciou v ich cenovej kategórii, ako je toto, čo je napríklad Liquid Element, pretože to má mnohonásobne navrch. Či už je to celkový dizajn, ale to vyváženie, sila tej mašinky je fakt veľmi dobrá.
ako ste mohli vidieť, ja som sa fakt snažil na to oprieť. Nie je to štandard, takto sa nikdy netlačí na mašinku, pretože to nie je dobré. Ale ja som to na schvál tak zatlačil na to, aby som zistil, že či má tendenciu prestať sa rotovať, alebo či to bude vlastne sa stále točiť ten kotúčik do strán, alebo bude len kmitať. Ale ako ste mohli vidieť, no síce možno vy ste to aj tak nevideli, ale ja som to videl, lebo som sa kúkal priamo na ten kotúč z vrchu, tak som videl, že aj pri tom vyššom prítlaku ten kotúč stále rotoval a kmitol. Čiže nemal nejakú tendenciu prestať rotovať. Ja som to video pri leštení na schvál ani nejako neskrátil, aby ste počuli vlastne ten zvuk tej leštičky, keď zatlačím, uberiem, že ako to reaguje na ten prítlak, že tam počuť a celkovo, aby ste počuli aj vy, že aký je charakter tej leštičky, ako sa to správa. Čiže za mňa fakt veľmi dobrá mašinka. Určite by som porovnával pokojne, ale pokojne s prehľadom s leštičkami, ktoré sú napríklad Rastak Dry, hej, napríklad Rupes a tak ďalej. Hej. Čiže úplne v pohodičke. Čo sa týka kábla, opäť testoval som 4 mašinky a používal som jeden kábel a nespomenul som to ani v žiadnom z tých predošlých videí na začiatku, iba ku koncu. Ten kábel je 8 metrov dlhý, hej. Čiže je dostatočne dlhý na to, aj napriek tomu, keď máte napríklad dielni iba jednu zásuvku, robíte si nejaké auto štandardnej veľkosti, tak ho pokojne obídete celé dookola, nepotrebujete predĺžovák, čiže toto je taktiež veľká výhoda. A dĺžka tých káblov je identická v každej jednej, hej. Neznamená to, že teraz si kúpite DA9 Pro, tú najmenšiu od nich, že tam bude kratší kábel, nie 8 metrov je tu, 8 metrov je 20, 8 metrov je v DA15 a 8 metrov je DA9 Pro Max. Čiže ten kábel je fakt úžasná vec, ja som to fakt veľmi rýchlo zvykol, čiže budem musieť aj presedlať na zvyšné leštičky, ktoré majú takýto systém, lebo fakt je to vec, na ktorú sa fakt veľmi rýchlo zvyká. Čo sa týka tej ergonómie, veľmi dobre, to madlo dobre padne do ruky, či už pri pravákov, pre ľavákov nie je nejako tvarované do jednej strany, je takto obrez z oboch strán, čiže perfektne to padne do ruky. Takisto spodná časť veľmi dobre sa drží, čiže ja momentálne z tohto krátkeho testu môžem len odporúčiť a len chváliť výrobcu, že fakt odvedli veľmi dobrú prácu. Čiže priatelia, z mojej strany snáď všetko, ak som niečo zabudol, pokojne sa pýtajte v komentároch, budeme sa snažiť čo najrýchlejšie odpovedať a čoskoro sa vidíme opäť pri ďalšom videu. Ahojte.